Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes sme proste v našich obľúbených miestach, ale vidíte, že po mesiacoch sme sa zase vrátili k online verzii na vršku. Ale dobrá správa je, že sme sa vrátili aj k tradícii pozývania hostí. A myslím, že Ďura Bednára už nemusíme predstavovať, lebo už tu na vršku sa vyskytol. Vítame znova u nás. Čaute. O Jurovi viete, že Juro je jeden z otcov zakladateľov Paralelnej polis. Možno prvé 2-3 minútky nám porozprávaj o tom vlastne, čo sa deje, čo sa dialo a čo sa bude diať so slovenskou verziou Paralelnej polis. No tak dialo sa to, že v marci prišla korona a my sme vlastne ešte predtým, ako boli akékoľvek opatrenia, vlastne uvažovali, že a ako na to zareagovať. Jednak teda asi, že vláda nejak zareaguje, spraví nejaký lockdown, tak ako to bolo vtedy v iných krajinách. Ale zároveň sme teda zhodnotili, že asi by sme úplne neboli radi, keby niekto prišiel na prednášku do Paralelnej polis a nakazil sa a potom nakazil babku a umrel alebo niečo podobné. Takže sme ako dobrovoľne vlastne ten priestor zavreli ešte pred akýmkoľvek lockdownom, aby sme teda nemuseli žiť s tým, že sa toto stalo. Vtedy vlastne ešte sme o tom víruse nevedeli skoro nič. A zároveň sme si teda prepočítali business case na ten priestor a zistili sme, že má niekoľko vážnych problémov. A takže sme vlastne rozmýšľali, že ako inak sa k tomu postaviť. A rozhodli sme sa teda, že ten priestor opustíme a že spravíme dve veci. Jedna sa ukázala ako veľmi super a tu sme robili celý rok a to je presunutie sa do nejakého virtuálneho priestoru. Čiže videokóly, online akcie. Zistili sme, že sa môžeme spojiť s ľuďmi z iných slovenských miest. Myslím, že máme ľudí z Levíc a z Košíc, takže keby ste verili, že v Košiciach alebo na východe nič nie je, tak je tam Košická paralelná polis. A vlastne to nám umožnilo zjednotiť tie komunity, pretože keďže sa fyzicky v Bratislave až tak nestretávame, tak a stretávame sa virtuálne, tak sme sa mohli stretávať aj s ľuďmi, ktorí sú mimo náš tzv. Akčný rádius. Takže To bola vlastne jedna vec. No a druhá vec, ktorú teraz riešime, je, že sme sa inšpirovali jednou komunitou z Nemecka a chceli by sme vytvoriť paralelnú polis z lodných kontajnerov. Tie sú pre vás, myslím, také celkom zaujímavé. Robo o nich, tuším, niekoľkokrát písal a rozprával aj na prednáškach, že je to štandardizácia prepravy a tak ďalej. Je to veľká inovácia. A nám vlastne to dáva zmysel v tom, že je to super modulárna vec, čiže my vlastne nemusíme teraz riešiť to, že máme jeden veľký otvorený priestor, ale môžeme mať jeden kontajner, ktorý je iba pre členov, druhý je pre verejnosť, tretí je iba pre mňa a tak ďalej. A druhá vec, ktorú nám to vlastne dáva, je, že nie sme obmedzení nejakými štyrmi stenami, ale vlastne my sme napríklad sme zaviedli ku koncu tej polis pri Račianskom mýte virtuálnu realitu a museli sme vlastne riešiť problém, že OK, keď chceme, aby ľudia pobehovali s okuliármi po nejakom priestore, treba tomu dať nejaké metre štvorcové, a tak vlastne, že čo tam nebude. Hej? Pretože keď máme priestor, ktorý je nejak využitý, tak by sme vlastne museli niečo odstrániť. V tomto prípade sme teda odstránili časť coworkingu. Ale vlastne v tom kontajneri, keď chceme pridať novú aktivitu, tak si stačí objednať u firmy nový kontajner, tá ho privezie, položí ho na existujúci kontajner, spravia sa tam schodíky alebo rebrík a dá sa to vlastne škálovať. Čiže ten priestor nás vlastne neobmedzuje. No a posledná vec, ktorá sa mi veľmi páči na lodných kontajneroch, je to, že si môžeme
kapitál brať sami so sebou. Čiže teraz, keď nám skončila nájomná zmluva, alebo sme ju vypovedali, tak vlastne v tom priestore sme nechali pomerne veľké investície na prestavbu, ktoré si nemôžeme zobrať, pretože vymalovaná stena sa z budovy odniesť nedá. Ale vlastne v tých lodných kontajneroch si stačí objednať prepravu a vlastne všetko, čo sme v nich vytvorili, tak si môžeme zobrať. Čiže keď budeme musieť napríklad zmeniť fyzický pozemok, na ktorom sa to nachádza, tak ho proste naložíme a odnesieme. Takže toto sme robili, no a popri tom sme samozrejme robili prednášky a blogy a myslím si, že o nich teraz hlavne bude reč. Ja ešte môžem k tým... Vďaka tým kontajnerom vy môžete byť pojazdní v podstate. Vy nemusíte byť na jednom mieste. Je proste kamión paralelná polis a jak chodil kit, že proste vždy vyšiel z toho kamiona, tak len vôjdeš do kamiona a tam bude paralelná polis. No toto dokonca existuje. Alebo dávať si signály. Toto dokonca existuje, pretože Pražská paralelná polis má kamión, ktorý sa volá Decentrak, normálne veľká pojazdná paralelní polis, teda, keďže je to česká. Oni momentálne vyrábajú kaviareň, respektíve robia kaviareň pred nejakou pražskou nemocnicou, pre zdravotníkov vlastne dodávajú výberovú kávu a crowdfundujú to pomocou Bitcoinu, celosvetová bitcoinová komunita vlastne prispieva na kávu a teda zdravotníci fičia na kofeíne a majú trošku z toho šialenstva nejaký oddych. Samozrejme žiadne štátne príspevky, dotácie, všetko financuje bitcoinová komunita celosvetová. No a, ale teda myšlienka toho decentraku pražského je, že s ním sa naozaj dá prísť do Levíc, alebo do Zvolena, alebo do nejakého mesta, kde ešte nemajú paralelnú polis a vie to tam niekde na parkovisku dva týždne kempovať, robiť prednášky, vlastne dá sa premietať na tú stenu toho decentraku a tak to vlastne môže byť tá polis pojazdná. Takže toto už existuje. A čo sa týka kontajnerov, mne sa inak veľmi páči tým, že sme v Bratislave, tak keď náhodou nám nebude vyhovovať legislatívne prostredie, tak sa vieme presunúť aj túto do Rajky, alebo do Kidze, alebo niečo. Čiže vieme vlastne vďaka tým kontajnerom aj meniť nejaké regulatorné prostredie. Nie sme ním obmedzení, ako pri nehnuteľnostiach je takýto problém. Asi sa teraz budem hlasiť ja o slovo, lebo som dvakrát skúšal. Kus. Že tie kontajnery sú dobrý tip aj pre takých domácich kutilov. Ja bývam na dedine a tam som celé leto počul, ako niekto karbobruskou fúr niečo reže, ktoré nám to pililo uši celé leto. A teraz pred pár týždňami som objavil, tak za takými stromami na tej dedine, že si to donesol dva tieto kontajnery, si ich celé rozrezal a urobil si z nich takú chatku a teraz to obíja drevom a bude v tom pravdepodobne bývať. Takže, takže ak máte doba karbobrúsku, tak kúne sa môžete z toho spraviť aj bývanie. Ale dobre si sa dostal k tej vašej webovej stránke Paralelná polis, kde ste sa teraz presnuli viac do takého online priestoru a kde ste začali aj zverejňovať rôzne zaujímavé blogy, ktoré reagujú na to, čo sa práve deje. A jedna séria blogov má názov, že ako sa Slovensko pripravuje na digitálnu diktatúru čínskeho typu. A to posledné vydanie má podnadpis Nástup ministerstva pravdy. Tak. Čo je toto a o čo sa tu jedná? Tak pôvodne sme to teda nezamýšľali ako sériu. Chceli sme napísať jeden blog o tom, ako je na internete zavedená cenzúra na Slovensku konkrétne. A nakoniec sme zistili, že vlastne s covidom tie opatrenia, sledovacie a tak ďalej stúpajú a naše súkromie a tak ďalej nejakým spôsobom klesá. No a ten najnovší, to ministerstvo pravdy je vlastne o návrhu jednak zákona. Je to novela zákona o kybernetickej bezpečnosti, ktorá dáva podľa mňa veľmi nebezpečnú kompetenciu Národnému bezpečnostnému úradu a tá kompetencia je, že môže zablokovať akýkoľvek obsah na internete, ak ho považuje buď NBU alebo nejaký úrad, ktorý to navrhne za bezpečnostnú hrozbu alebo nejaký bezpečnostný incident. No a
Zdánlivo nesúvisiaci, ale podľa mňa dosť nebezpečne súvisiaci je vládny materiál koordinovaný postup, alebo neviem presne, ako sa to volá, proti informačným, koordinovaný mechanizmus odolnosti Slovenskej republiky voči informačným operáciám. Takto sa to volá a ide vlastne o nejakú snahu, ktorá vychádza aj z nejakých európskych snah, čiže nie, podľa mňa si to ako nevymysleli u nás, na boj proti falošným správam, hoaxom, propagande, konšpiračným teóriám, paródii a satíre, dezinformáciám a malinformáciám. To som teda odcitoval z toho vládneho materiálu. Toto sú kategórie, proti ktorým chcú bojovať, samozrejme nejakým spôsobom tam špecifikujú, čo tí myslia, že parodia a satíra musí presahovať bežný rámec tohto žánru, čiže... Presne tušíme, prečo vzniklo táto kolónka, nie, Robo? Kvôli nám? Kvôli dvom konkrétnym ľuďom, ja si myslím, že Daňovi a Vaskému, nie? Že to je satirická tvorba a riešili to na súde. Je to celkom halus, že či bude ona, či bude cynická oblúda a zomri ako kalibrácia, že toto je bežný obsah žánru a keď bude niečo ešte viac hardcore ako zomri a cynická oblúda, tak to už bude asi problém. Zaujímavé na tom je, že oni sa tieto dva, teda tento zákon a tento vládny materiál sa na seba nejak neodvolávajú, čiže oni sú ako navonok ako dve nezávislé aktivity, aj keď zdieľajú ľudí v tých komisiách, ktorí teda sú v obidvoch komisiách, ktoré navrhujú obidva tieto zákony. Ale čo je dôležité, že ten zákon, tá novela zákona o kybernetickej bezpečnosti nešpecifikuje, že čo je bezpečnostný incident alebo bezpečnostná hrozba. A môže to byť vlastne na základe akéhokoľvek iného zákona. Hej, odvolávajú sa tam na zákon o polícii, množstvo iných, ale nie je to akože vymedzené. Čiže keď vlastne vláda alebo nejaký vládny úrad povie, že tento hoax je vlastne bezpečnostná hrozba, tak na základe tohto zákona ho môže zablokovať. Aj sme sa bavili vlastne s viacerými ľuďmi, ktorí sa tejto problematike venujú a boli aj v niektorých tých komisiách a tvrdia, že ako dá sa to takto použiť. Čiže preto to ministerstvo pravdy, že nie je to podľa mňa len také nevinné, ako alebo možno úmysel je teraz taký, že dobre, keď je nejaký hoax, že neviem čo, keď vypiješ citrónovú vodu, tak sa vyliečíš z rakoviny, tak oni teraz vlastne to chcú riešiť na základe tohto nejakého materiálu, že napíšu nejaký blog alebo vydajú nejakú správu, že pozor, citrónová voda nelieči rakovinu a tu sú nejaké vedecké dôkazy. Zaujímavé to je samozrejme na tej hrane, kde sú napríklad konšpiračné teórie. Možno si mnohí poslucháči všimli, že teraz polícia zatýka nejakých rôznych ľudí, vrátane bývalého šéfa polície, ktorý bol členom konšpiračnej skupiny, aspoň podľa tých, ktorí podľa prokurátora. Čiže podľa tohto, keby sa takéto niečo stalo pred 3 rokmi a niekto povie, že existuje konšpirácia vo vysokom vedení policajného zboru, tak vlastne tento koordinovaný mechanizmus by mohli použiť proti tomu, aby proti tomu bojoval. Hej, čiže nie všetky konšpiračné teórie sú vymyslené. To je akože podľa mňa veľmi zásadná vec a myslím si, že je veľmi dôležité, aby sme mohli úplne otvorene a bez hrozby toho, že nám niekto ten obsah zablokuje, aj o takýchto veciach hovoriť a samozrejme, že keď sú nepravdivé, tak ich vyvracať. Čiže to je taký môj odkaz, že podľa mňa
nemal by to byť štát, ktorý vlastne prehodnocuje takéto správy, konšpiračné teórie a vyhodnocuje, čo je nad rámec žánru satíry a čo je malinformácia, čiže nejaká pravdivá informácia, ktorá je šírená zámerne s cieľom spôsobiť újmu osobe, organizácii alebo štátu. Napríklad uniknuté informácie, nenávistné prejavy a obťažovanie. To bol teda citát z toho materiálu. Ono podľa mňa, tam je riziko aj v tom, že jasné, sú tu konšpirácie, na ktorých sa všetci smejeme, ako šielijaké chemtrails a ja neviem čo. Ale zase sú tu oblasti, kde vzniká, ja neviem, nazvime to kultúrny tlak, že toto sú oblasti, o ktorých sa nesmie diskutovať a je to dané, že ja neviem, globálne oteplovanie, ale napríklad výskum, biologický výskum rozdielov medzi mužmi a ženami, čo sú akože témy, ktoré sa včera širších kruhoch stavujú natoľko kontroverzné, že čokoľvek tam rozporuješ mimo tú oficiálnu doktrínu, tak sa dostávaš už na hranu toho, že si považovaný za nejakého konšpirátora alebo šíriteľa nejakých nenávistných ideológií a podobne. Ale čo, ja som sa chcel spýtať, že čo to znamená zablokovať? To je akože... No a to je teraz... To je veľmi ťažká téma, pretože zablokovať ten mechanizmus je taký, že Národný bezpečnostný úrad príde za nejakým poskytovateľom toho obsahu, toho hostingu a povie, že túto informáciu alebo tento portál alebo niečo musíte odstrániť. Je to teda akože je to zjavne písané na informačné hrozby, čiže teda na bezpečnostné hrozby, čiže keď je to, ja neviem, útočník, ktorý útočí na iné servery úplne mimo ako tohto materiálu vládneho, tak je to logické, hej, že mám zavírený počítač, ktorý útočí na celý slovenský internet, tak proste prídem za poskytovateľom pripojenia a poviem, tohto človeka odpojte, lebo útočí na dôležitú infraštruktúru alebo niečo podobné. A problém je, že zablokovať v prvom rade nie všetky informácie a dokonca ani nie všetky bezpečnostné hrozby musia byť na slovenskom serveri. Hej, ja napríklad môj server bežím v Nemecku, lebo lebo mi vyhovuje proste poskytovateľ a NBU, akože keby prišlo za môjim nemeckým poskytovateľom, že túto bednára vypnite, tak samozrejme poskytovateľ ho pošle pre nemecký súdny príkaz, že to nejaké NBU tam nemá žiadne kompetencie. Čiže keď si niekto, toto vidno veľmi pekne, takže keď príde... Čiže prvý problém je, že akým spôsobom vlastne to interaguje so zahraničnými poskytovateľmi obsahu. No a druhý problém je ten, že OK, keď neviem ísť za firmou, ktorá hostuje môj server, lebo je v zahraničí, tak môžem prísť za všetkými slovenskými poskytovateľmi internetu, Orange, T-Mobile, proste Slovanet a tak ďalej. A všetkým môžem prikázať, že keď ktokoľvek chce ísť na túto stránku, tak mu to nedovolte. Takýto mechanizmus inak už u nás funguje dlhšie. To je taká staršia verzia cenzúry. A ten je robený z dôvodu vlastne blokovania nelegálneho gamblingu. Máme asi 24-stranový zoznam zakázaných stránok na Slovensku. Čiže tá cenzúra vlastne už funguje. Dá sa mimochodom pomerne ľahko obísť. Problém je však v tom, že to, čo robia vlastne ľudia, ktorí chcú obchádzať takéto blokovanie, je, že sa strčia za nejakú veľkú doménu. Hej, že predstavme si, že máme napríklad medium.com, čo je niečo, čo je blogovacia platforma, ako ja neviem, blogy na Smečku alebo denníku N. Proste ktokoľvek si tam môže vytvoriť blog, napísať, čo chce. No a problém je, že poskytovateľ pripojenia na internet vie zablokovať iba celú doménu. Nedá sa zablokovať, že konkrétny blog, že Robov blog je strašne závadný na denníku N a proste NBU príde a povie, že zablokujte prístup na Robov blog na denníku N. To sa nedá, pretože
pripojenie medzi užívateľom, ktorý si to chce čítať, a serverom je šifrované. Čiže ten poskytovateľ pripojenia nevie, že ja chcem ísť na Robov blog, on vie, že chcem si prečítať niečo na denníku N, nejakú stránku. Čiže to, čo sa dá jediné urobiť, je zablokovať buď komplet prístup na celú tú doménu, alebo sa to nedá zablokovať. Takže to sú dve jediné možnosti. A napríklad teda tá blogovacia platforma Medium sa riadi prvým dodatkom ústavy, čiže americkej, čiže oni len tak neodstráňa nejaký blog, lebo si nejaké slovenské NBU myslí, že to je hoax alebo konšpiračná teória. To proste takéto blogy tam normálne bežne sú a je to chránené vlastne slobodou prejavu. A vlastne tá platforma má obrovské množstvo užívateľov. Hej, je ich proste denných užívateľov je niekoľkonásobne viac, ako je obyvateľov Slovenska. Takže bolo by to trošku drsné, keby to vlastne zablokovali celé. Dobre, takže keďže Vlachovi vyschla studnica s otázkami, tak ja sa pokúsim sa trošku tak zaramcovať, že pri týchto všetkých hoaxoch a mylných informáciách a fake news sú v zásade podľa mňa tri problémy. Na jednej strane, že je častokrát ťažké rozlíšiť, čo je už ten hoax, čo je už fake news, čo je nejaká konšpirácia a čo je iba nejaké kvázi, ako to nazývajú tí dvaja youtuberi, hľadanie pravdy, truth seekery. To je tak ten prvý nejaká skupina problémov. Druhá skupina je, ako to nejak technicky vôbec realizovať. Či vôbec dokážeme, ak už zistíme, čo je to ten hoax, ho zablokovať. A tuto ty si rozprával o webových stránkach, ale niekedy niekto povie hoax alebo fake news, tak si skôr predstavím nejakú sociálnu sieť. Uh-huh. A tam si predstavím nejaké konkrétne príspevky, ktoré ľudia zdieľajú. A oni v tých dvoch materiáloch sa nejakým spôsobom nezameriavajú alebo niečo nehovoria o sociálnych sieťach, lebo tie sú teraz akoby najväčším trňom v očiach všetkých týchto ľudí, ktorí riešia tieto témy. Že musíme riešiť sociálne siete a tam, ako sa rýchlo dokáže šíriť nejaká nepravdivá informácia. Takže toto tam oni vôbec neriešia, že by vytvorili nejakú skupinku ľudí, ktorí budú nahlasovať a mazať moje príspevky, keď zazdieľam nejaké... Nahlasovať ich pravdepodobne budú. Myslím si, že to, ako je myslený ten vládny materiál, teda nie ten zákon, je, že oni to budú vyvracať. Čiže predpokladám, že možno budú nejakí štátni úradníci, ktorí si povedia, že OK, tuto je teda ten hoax o tej citrónovej vode, čo lieči rakovinu, a my tam pejstneme pod to linku z nejakej vládnej stránky, kde vlastne je to vyvrátené na základe nejakých vedeckých štúdií. Hej. Oni nemôžu povedať Facebooku, aby tú stránku zablokoval, môžu ju nahlásiť štandardným spôsobom, ak nesplňa vlastne pravidlá Facebooku, ale to Facebook rieši svoje pravidlá, nie nejaký vládny materiál, ten oni majú teda dosť na háku, a akože ak sa niečím Facebook zaoberá, čo je teda mimo porušenia tých ich community guidelines, tak je to súdny príkaz. Hej, čiže... Takže vlastne idú robiť niečo, čo už robí milión iniciatív, milión dobrovoľníkov a milión ľudí po všetkých sociálnych sieťach, že píšu knižky, robia blogy, robia rôzne aplikácie, ktoré vám dokážu zablokovať tieto hoaxové databázy stránok. Databázy. Takže vlastne idú robiť niečo, ako je ten druhý projekt, kde úradníci robia štátny Waze alebo Google Maps a robia takúto nefunkčnú konkurenciu. No a teraz to boli akože tie dve sady problémov. A po mňa tretia sada problémov je, že do akej miery tieto všetky hoaxy a fake news naozaj predstavujú nejaký problém pre spoločnosť a naozaj vplývajú negatívne na demokraciu, na to, že či ľudia uveria nejakým nebezpečným spôsobom, ako riešiť rakovinu, a že či je to naozaj akýby spoločenský problém. Že do akej miery je to akýby niečo, čo sa teraz veľmi rieši v médiách, píšu o tom novinári, je to akýby nejaká taká horúca téma, a do akej miery je to naozaj spôsobuje to, že potom ľudia volia divoko a neviem, zvolia si Trumpa alebo hlasujú za Brexit. A ešte podľa mňa je tam štvrtý problém, dosť zásadný, a to je, že
že tieto regulácie vlastne navrhuje súčasná vláda, ktorej môžeme teraz všetci veriť, že bojuje proti zlu, korupcii a tak ďalej. Ale tieto regulácie budú platiť, aj keby voľby vyhral Marian Kotleba. A otázka je, že ako sa dá tento zákon používať vtedy, keď tých vládnych úradníkov bude menovať niekto, koho nemáme radi. Hej? Čiže toto je podľa mňa akože dobrý test na regulácie, že OK, teraz ako vybudujeme veľkú jadrovú elektráreň, ktorá má veľa páčok, a teraz zoberieme preč toho odborníka, ktorý to má ovládať, a dáme tam iného odborníka, ktorému neveríme a bojíme sa, že tie páčky môže hýbať zle. Takže to je podľa mňa akože dosť zásadný problém, ktorý by mal, ja by som ho dal na prvé miesto v tých tvojich problémoch. Čiže, no a ešte je teda otázka, že ako to bude efektívne, hej, že to vlastne súvisí s tým, že robia to aj iné organizácie, že ja si neviem osobne predstaviť, že keď niekto verí tomu, že slovenskú vládu ovláda Soros a mimozemskí jašteri a tak ďalej, takže si prečíta vládny web a tam bude napísané, že nie, Soros ani jašteri nás neovládajú a celé je to inak, hej. Tak to akože podľa mňa konšpirátor, keď toto zbadá na vládnom webe, tak to je jasné potvrdenie, že toho tak je, že to tak je, prečo by to písali, hej. Že vlastne, že ako toto bude efektívne, hej. Ja si myslím, že toto je tiež ako taká dosť zaujímavá otázka, že neviem, no. Zase sa prihlásim ja, lebo my tu máme takú game teóriu, že s Robom súboj o to vlastne, kto kedy má prehovoriť, aby nezablokoval toho druhého. Ale na časovej mere síce vidím, že toto už bude určite asi rekordný diel, ktorý dáme, ale aj tak ešte musím otvoriť tie posledné dvierka, do ktorých sme sa chceli dostať. A to je, že povedali sme si jasné, sú tu vlády, ktoré budujú nejaké mechanizmy na to, aby ukontrolovali a presadili svoju pravdu, či už vedeckú, alebo ideologickú, a jednoducho aby natvrdo cenzurovali informácie, ktoré sa nehodia. Potom tu máme také decentralizované aktivity, ktoré spomenul aj Robo, že sú tu proste ľudia, ktorí, tak jak sú hoaxeri, tak sú antihoaxeri, ktorí vo svojom voľnom čase a majú z toho pasiu, je to ich hobby, proste toto vyvracajú, robia zoznamy, robia si z nich srandu. Niekedy to má podobu dokonca zoznamov, viem, že u nás svojho času koloval a ešte asi je oficiálne zostavený zoznam nejakých konšpiračných stránok a ten odporúča vlastne inzerentom neinzerovať tam. Čiže malo to aj nejaké ekonomické dopady. Ale dokonca existuje, to je vlastne projekt Konšpirátori.sk, má takúto databázu a oni dokonca majú ešte rozšírenie do prehliadača, kde ti vlastne vyskočí informácia, že pozor si na konšpiračnom webe. Že aj pre konzumenta informácií, aby vlastne mohol zistiť, že sa nachádza na takom webe. Ale stále sú to proste také malé, decentralizované a možno vcelku funkčné veci. Ale podľa mňa to je ešte taká tretia kategória, alebo niekto by mohol povedať, že je tu tretia kategória, a to je nejaká autocenzúra tých veľkých poskytovateľov služieb, povedzme Facebook, Google a podobne, že vidíme, že tam je to častokrát už na nejakej algoritmickej úrovni, že oni proste hľadajú nejaké slovné spojenia, nejaké slovíčka, nejaké spojenia s článkami a podobne, a na základe toho už automaticky dopredu filtrujú obsah, že buď ho úplne ho zmažú, alebo ho odsunú na nejakú vedľajšiu. Alebo ti ho neukážu. No, že ho neukážu proste v tom newsfeede a tak. Či tiež podľa mňa také zaujímavé, že ako je to v podstate dobrovoľné, je to trhové, ale niekto mi pohol povedať, že tým, že vlastne toto sú častokrát také oligopolistické služby, tak ten ich dosah na to, že čo je proste pravda a čo sú informácie, ktoré sa dozvie veľká časť ľudí, ale čo nie sú tieto informácie, je neprimeraná. Že toto, na toto máš aký náhľad? No, ja dosť poslednou dobou vlastne sledujem nejaké alternatívne sociálne siete, čo nemusí byť teda akože aplikácia, ktorá vyzerá ako Facebook. Veľmi rád používam napríklad Signal skupiny, čo je Signal je niečo ako WhatsApp alebo Facebook Messenger, je to šifrované.
a tam ľudia môžu diskutovať na, na akékoľvek témy, keď si spravia skupinu. My máme napríklad skupinu fanúšikov Bitcoinu alebo Paralelná polis má ako nejakú spoločnú četovaciu skupinu. Tam ten poskytovateľ vlastne ten obsah ani nevidí, pretože je to šifrované, takže to nemá ako cenzurovať. A ďalšia alternatívna sociálna sieť je napríklad e-mail, že ja sa môžem prihlásiť do nejakého mailing listu, do nejakého newsletteru, Robo má newsletter a ten je veľmi ťažké cenzurovať, pretože je to proste decentralizovaná vec. Hej, môj poskytovateľ e-mailu, čo môžem byť buď ja sám, alebo ja konkrétne používam Proton Mail, alebo Gmail existuje a tak ďalej, tak oni vlastne ako keby príjmu ten e-mail a neskúmajú jeho obsah. Takže vlastne napríklad kopec ľudí, ktorí z komunity biohackerov zistili, že vlastne tá reakcia z tých veľkých sociálnych sietí na informácie, ktoré oni šíria ohľadom biohackingu a zdravia, bola taká, že sa im veľmi výrazne znížil dosah, pretože tie siete začali byť paranoidné, že OK, to je o zdraví, takže tam môže byť nejaký hoax o covide, tak radšej to nebudem šíriť. Hej. A to nemusí byť ani zlý úmysel. Hej. To proste algoritmus si povie, že OK, teraz si treba dávať bacha na informácie o zdraví, aby niekto nehovoril, že rúška nefungujú alebo niečo, tak proste znížime váhu v tom newsfeede akýmkoľvek informáciám o zdraví. Hej. A normálne vidím, že biohackeri proste robia to, že v podcastoch hovoria, že už teda prechádzame z toho, že sledujte moju stránku na Facebooku, na to, že posielame raz za mesiac newsletter s novinkami. Čiže prvá takáto vec je, že vždy sa dá ako keby tomu oligopolu vyhnúť. Hej. Že to nie je nejaká statická vec, že teraz Facebook stlačí veľké červené tlačítko, vypne dôležité informácie a všetci sa budú pozerať a vlastne akože nejak nezareagujú. Hej. Že vždy tí ľudia nejakým spôsobom na to reagujú. Takže toto je podľa mňa taká veľmi zaujímavá vec, ale ešte by som sa vrátil k tej autocenzúre, lebo to je veľmi zaujímavý jav a bol pozorovaný v Maďarsku. V Maďarsku vlastne tá cenzúra, alebo cenzúra, tá práca s tými informáciami vyzerá trošku drsnejšie. Tam je to tak, že v Maďarsku majú úrad, ktorý môže pokutovať novinárov a dávať im likvidačné pokuty. Tie pokuty niekto zrátal, že keď im dajú tú maximálnu pokutu, tak to ekonomicky dokážu prežiť len dve veľké médiá. Všetky ostatné idú v momente do krachu. A odvolanie je podobne ako v tom zákone o kybernetickej bezpečnosti. Rozhodnutie je konečné a môžete sa odvolať na súd, ale najprv musíte zaplatiť tú pokutu. No a robili vlastne nejaké organizácie, ktoré sa venujú novinárom a teda novinárskej práci, tak vlastne robili prehľad toho, že koľko vychádza kritických článkov voči vláde a zistili, že vlastne tie médiá a tí novinári sa autocenzurujú, používajú oveľa jemnejší jazyk, píšu menej článkov, ktoré sú kritické k vláde. A ten dôvod je taký, že im za to nestojí napísať jeden super odhaľujúci článok o tom, že vláda je zlá, pretože ten úrad proste im šupne pokutu veľa forintov. celé to médium vlastne, celé tie noviny, alebo portál, alebo blog ide okamžite do krachu a potom sa môžu teda na štátnom súde 5 rokov súdiť a možno im to niekedy niekto vráti, ale už vlastne ako sú zlikvidovaní. No a teraz toto je otázka, že či to nemôže mať takýto efekt aj na ten zákon tu, hej, že ak by nejaké médium, nejaké noviny, ak by im hrozilo, že ich kvôli nejakému článku úplne celé vypnú, takže či vôbec zverejniť takýto článok. Hej? Že či si proste len nepovedia, že dám to ešte do šuflíka, ešte chvíľku počkám, kým bude ešte viac dôkazov. A vlastne, či to vlastne nerozriedí tú informačnú hodnotu a to, čo vlastne od tých médií chceme, aby odhalovali nejaké informácie a tak ďalej. Takže to je podľa mňa tiež ako taký zaujímavý pohľad, že
už len tá hrozba toho blokovania môže tých novinárov, investigatívcov a tak ďalej nejakým spôsobom tlačiť do toho, aby sa cenzurovali a aby akože si dávali oveľa väčší pozor na to, čo zverejnia. Teraz musíme aj my už zapnúť autocenzuru a budeme to musieť seknúť. Neviem, či si mal ako ešte nejakú otázku, alebo... Nie, otázku som nemal, som povedal, že je to taký temný záver, ale proste na vršku sa bude držať do poslednej chvíle. Ale musíme to využiť. S fanúšikov. Využiť tento záver, lebo aj my máme vlastne nový newsletter Iné sacky. Aha, výborné. Keď sa snažíme trošku odpojiť do tých sociálnych sietí, ktoré rozhodujú o tom, čo je dobré a čo je zlé a čo sa ukáže ľuďom a čo sa neukáže. Ako sa volá vlacho ten newsletter? Týždeň z Inés. Týždeň z Inés, takže na našej facebookovej stránke nájdete odkaz, kde sa môžete zahlasiť. Dáme ho aj na web, teraz dáme sme poučení. Web, no, teraz sme sa poučili, takže nájdete ho na webe a určite sa prihláste a budete každý týždeň dostávať stručný prehľad toho, čo si myslíme, čo sme povedali, kým nás teda nezaberú. A určite naštívajte. A ja teda ešte dodám, že teda my v Paralelnej polis nielen kritizujeme, že čo by ako malo byť, ale vždy sme pripravení vlastne ľuďom povedať, ako prípadnú cenzúru obísť, ako šifrovať, ak to zakážu a tak ďalej. Takže vlastne všetky tie naše blogy nie sú také, že fuj, zlé zákony, pomoc, čo ideme robiť, ale vždy je tam teda taký nejaký náš návrh na riešenie a nielen teda ako to celospoločenské typu, že nepríjmajte tieto regulácie, ale aj osobné, že OK, tak keď bude cenzúra, tak takto sa obchádza. Takže... To som chcel presne povedať, že určite si pozrite aj Jurajové knižky, blogy, ktoré sa tiež tomuto venujú. Teraz bude vychádzať nová knižka, pravda? Veľký reštart. Krásnych 36 minút, ja myslím, že sa môžeme rozlúčiť a s Jurom určite natočíme nejaký ďalší, lebo toto bolo aj na 2-3 diely. Díky, Juro, a vidíme. Dobre, majte sa, čaute.